Zdravím vás, tak my sa už nachádzame na ostrove Phu Quoc. Včera sme sem doleteli z Ho Chi Minhovho mesta a ubytovali sme sa, vyspali sme sa a teraz je ráno, vyrazili sme do hlavného mesta Duong Dong. No a keď sme boli v Ho Chi Minhovom meste, tak nás kontaktovali dvaja novobančania, kamaráti, Monika a Pišta, a písali nám, že sú na tomto ostrove, tak sme sa rozhodli, že ich navštívime a že tu strávime pár dní, strávime spolu Silvestra. Ale ideš vo vade. Tu je kopu pouličných psíčkov všelijakých, tak musíme si aj dávať pozor, že po čom stúpame. A je tu celkom rušné mestečko. No ale my bývame v podstate nejakých 5 km odtiaľto a tam je to úplne akože taká dedinka, úplne tichúčko. Tak je to taká trošku zmena oproti tomu Ho Chi Minhovému mestu, ktoré v podstate stále bolo plné aut, motoriek. Takže tak, no a náš plán je dneska ísť niekde k moru pozrieť, okúpať sa, večer hrá Pišta v jednom podniku, tak pôjdeme si tam sadnúť, popočúvať troška muziku, dať si nejaké pivko a teraz sme si zabukovali ubytovanie na 4 noci, tak budeme v takom kľude chodiť sa kúpať, oddychovať v podstate. Oproti tomu Ho Chi Minhovému mestu úplne taká zmena veľká, že tam proste sme chodili po tom meste, stále sme niekde išli, tak si chceme trošku aj oddychnúť. My sa ešte stále motkáme po uličkách Duong Dong Duongu a teraz sme tu objavili nejaké trhovisko, tak sa ideme pozrieť, ako to tu vyzerá, tak vám to ukážem. To je také miestne trhovisko. Tu majú kadejaké mačkažáky. Pozrieme, no, tie vietnamské trička s vietnamským motívom. Pozri, to tu majú obaly na mobil, ale pozriem, či majú tú knižočku, lebo to väčšinou nemajú. To sú len tie plastové. Je to akože riadne veľké. Hej, tak si to idem pozrieť. Ešte takto spravím trošku video a vrátim sa tam. Idem pozrieť Tončito Púzdro. Tak my sa už pomaličky presúvame k nášmu dopravnému prostriedku. Včera, keď sme sem prišli, tak sme si hneď samozrejme požičali pinčla za 150 000 dongov na deň. To je 5 € na deň. No a teraz by sme sa chceli ísť presunúť k moru pozrieť a do prístavu. Prišli sme síce len včera, ale už plánujeme to vždy tak o jeden krok dopredu a zaplatili sme si ubytovanie na 4 noci a potom by sme sa chceli presunúť loďou do Kambodže. Tak teraz ideme, nechceme to nehávať na poslednú chvíľu, tak ideme pozrieť do prístavu a zistiť, v akých časoch chodia lode, ako dlho trvá plavba, koľko to stojí a ideálne by bolo už mať takú predstavu, nenehávať to na posledný deň. Takže
sa tam presunieme a pozistujeme, ako to vyzerá. Takže tuto máme Pinčla, no, ten by mal byť náš. Ukážeme vám ho a spravíme trošku aj nejaký záznam, tuto aká je premávka. Tak. Dobre, Tonči, však mohol by si volať čo natočiť? No, jasne. Ja naštartujem. Ideme cez ten most. A tam som hovoril, no. Malo byť more. Za chvíľu, no. Pred nami ho vidím. Aha. Tam je nejaké to molo asi. Tam to niekde odparkujem a pôjdeme tam dozadu, no, sa prejsť. Tu je odstavený plac. Tam je tieň. A to je to. Autovo. Dobre, paráda. Tak sme dorazili k moru a tu už sú krásne pláže, ako vidím. Môžete pozrieť, to je vlastne pláž kúsok od centra hlavného mesta. Dobre, tuto je možno, že nejaká vyhliadka, tak sa pôjdeme pozrieť hore. Mới hồi nay ngu ghê luôn, cọng dây cái cọng dây gàn đã, ta gàn rồi đó, ta gàn cứng ngắt rồi đó, rồi tháo ra, tháo cái móc nó ra, tính móc ra chỗ khác đó mà nó không chịu móc, rồi thôi vậy nó tháo móc chỗ khác đây không, tháo ra nó là buông. 아까 거기 좋았는데? 야, 저기 좋았는데? 아, 내가 할게 좀 할게. 엄마. Tak my sme sa už vrátili domov na ubytovňu. Bol som tuto vzadu v takom obchodíku. Majú tam taký fajnový trstinový nápoj, ale je zavreté teraz. No a bývame už
skôr na takom vidieku, 6 km od centra mesta. No to takto nejako vyzerá, je to taká kľudná časť. O 10. je tu všetko pozatvárané. Tuno sú potraviny v tomto obchodíku. No a Tonči býva o 2 uličky ďalej. Ja bývam tuno, v tejto uličke. Môžem vám ukázať aj ubytovanie. Takže tu máme ten obchodík. No a touto uličkou sa ide tam, také bungalovíky sú tu. Dunčo stráži. Takáto záhradka. Tak tu je jedno ubytko. A potom tuto je jedna taká, tuto je ďalšia bunka alebo niečo také. A tu sú vlastne ďalšie dve. Tu mám pinčla odstaveného. No a tuto bývam ja. Tu môžeme ísť pozrieť. Tak toto je moja izba. A stála 350 000 dongov na jednu noc. To je necelých 12 eur. A je to vlastne izba pre dvoch, takže kebyže chcete spať dvaja v jednej izbe, tak vás tu vlastne vyjde na polovicu, každého po 6. My sme už na pláži, takúto pohodičku tu máme. Monika, Pišta, Tony. Čo Tony, čo hovoríš na to? Ťažký život. Pišta oddychuje. My sme ešte stále na pláži. Tony, Monika. Teraz príde ten čas, vieš. Pišta hrá.
máme tu nový deň a dneska sme si trošku privstali, pretože sme si objednali výlet loďou a tým pádom sme sa vlastne museli presunúť na skútroch do hlavného mesta. Tam pred cestovkou nás čakal autobus, ten nás doviezol do prístavu. No a teraz sme sa nalodili a čakáme ešte, kým nastúpia ostatní turisti a pôjdeme na výlet na 3 ostrovy a aj so šnorchlovaním na 2 miestach. No a momentálne sme v prístave. Môžete pozrieť. Strašne veľa lodí je tu. Väčších, menších. Aj veľa turistov všade. Akurát sme už vyrazili z prístavu. Tuto sú naši kamaráti. Je tá najdlhšia lanovka na svete, ktorá ide na niekoľko ostrovov. No už vyrážame na otvorené more. Už sme na ceste nejakú pol hodinu, tam odtiaľ zozadu sme vyrazili a prešli sme okolo nejakých 3-4 ostrovov a tá lanovka ešte stále tu pokračuje. My sme už zakotvili v takejto peknej zátočke a ideme tu šnorchlovať na 3/4 hodinku. No, môžeš? Môžeš. Super. Práve sme zakotvili v ďalšej zátočke a tiež tu ideme šnorchlovať. A tu je taký ostrovček, taký pekný s palmami a tam bol taký skalnatý. Táto loď už odchádza a my tu budeme mať teraz aj obeník, máme zaplatený, tak už nám chystajú niečo takéto. Tak takúto hostinku nám tu pripravili. Dobrú chuť. Dobrú chuť. Ja idem do tej bravčovej. Práve sme pristali na 3. ostrove a budeme tu mať 1,5 hodinu prestávku. A že sú tu pekné pláže, nejaké atrakcie, tak sa pôjdeme prejsť, popozerať. A je to taká kamenná pláž tam vzadu. Tuto sú pekné palmy. Zdravím vás, tak máme tu nový deň a dneska je 1. januára, takže všetko dobre v novom roku vám prajem. No a my máme dnes taký oddychový deň. Do obeda sme len tak kávičkovali, posedávali a teraz sme prišli na pláž, tu sa prechádzame, okúpali sme sa párkrát, zbehneme do reštiky, najeme sa alebo nejaký nápoj si dáme a tak relaxujeme dnes. Tuto sú naši priatelia. Čaute.
No a sme teraz na pláži. Celkom pekný taká reštaurácia. Tu no je. Aj to tu veľmi pekne vyzerá. Upravené všetko palmy. No a my máme ďalšiu novinku. Tak nakoniec sme zohnali a zabezpečili sme si prevoz do Kambodže. Takže v podstate v nedeľu ráno pôjdeme autobusom do prístavu a z prístavu už sa preplavíme do Hatienu, to je vietnamské mesto na hranici s Kambodžou, a tam odtiaľ už pôjdeme ďalším autobusom priamo do Kambodže. Že toto je jediná možnosť, ako sa tam dostať. Priamo loďou sa nedá ísť odtiaľto do Kambodže. Tam si budeme musieť ešte na hranici vybaviť víza. Tu je ďalšia pekná pláž. Takáto morská panna je tu. Taká velikánska socha.